Cashflow Maker. Pravidlo Cashflow Makera je vydokladovať banke čo najvyšší príjem. Nech je odkiaľkoľvek. Začneš klasicky, trvalý pracovný pomer. Neskôr pridáš prenájom, prípadne obraty či zisky z SROčky, alimenty, prídavky, dohodu o pracovnej činnosti, druhé zamestnanie, tretie zamestnanie, čokoľvek. Len aby si vydokladoval vždy vyšší a vyšší príjem. Aby ti banka dokázala schváliť vyššie a vyššie financovanie. Uvedomte si, že pre banku je požičiavanie peňazí jej podnikateľská a zárobková činnosť. Ona vám chce požičať, len má nejaké zákonné predpisy, ktorých sa musí držať. Takže si pamätaj, keď vieš, že ideš žiadať hypotéku, tak vždy makaj na maximum, ťahaj nadčasy, žiadne dovolenky, ani PN-ky, ani očerky. Potiahni čo najviac, zdokladuj príjem a potom si daj oddych. Otázka. Mám už hypotéku a neviem sa dostať k ďalšej. Moja odpoveď. Kamarát, neustále navyšuj svoj príjem. To je odpoveď. Keď si začal ako zamestnanec TPP a neskôr vydokladoval príjem z prenajmu, pamätaj, že vždy prenajímaj za maximum, aby si vydokladoval čo najväčší príjem. Ale keď si aj toto všetko zdokladoval, tak čoskoro narazíš opäť na to, že máš nízky príjem a chceš kúpiť ďalšiu nehnuteľnosť. Tvojím ďalším krokom je, že musíš pridať ďalší príjem, ako napríklad ďalšie zamestnanie, aj keď iba na polovičný úväzok, čokoľvek na krátku dobu, aby si vedel vydokladovať vyšší príjem. Alebo pridaj živnosť, alebo SRO. Toto musíš plánovať vopred, častokrát niekoľko mesiacov skôr. Ale keď už začínaš s týmto biznisom, tak s tým už rovno počítaj. Nájdi si biznis na živnosť alebo SROčku, kde môžeš fakturovať nejaké služby. Banka môže vychádzať z tvojich obratov, čo ti extrémne pomôže. Alebo oslov rodinu či priateľov, aby s tebou išli do hypotéky. Keď vieš, že tvoj známy má dobrý príjem a v blízkej dobe neplánuje kupovať nehnuteľnosť, skús sa s tým dohodnúť, že by ti vstúpil do úveru ako spoludlžník. Pretože jeho príjem banka bude pripočítavať k tvojmu a teda dostaneš vyššiu hypotéku. Ale pamätaj, toto je len informatívne. Keď budeš pripravený ísť do toho naplno, tak ma oslov a ja s mojím tímom spravím maximum, aby si svoju hypotéku dostal. A rovno budeme celý systém pripravovať tebe na mieru aj s prihliadnutím na ďalšie úvery a ďalšie hypotéky a ďalší plán, aby ti to vychádzalo aj na budúce. Prosím ťa, určite nech ťa nenapadne ísť na nejakú pobočku banky a informovať sa, lebo oni ťa hneď zlanaria, že veď vyskúšajme to podpísať, to vám nič nehrozí a napokon z toho budeš mať záznam do úverového registra o zamietnutí hypotéky. Čo tebe v konečnom dôsledku iba sťaží ďalšie jednanie s bankou. Ber to ako fakt. Dávaj si na to pozor. Toto ber informatívne, aby si mal prehľad o približnej výške, ktorú môžeš získať. Pozrime sa teraz spoločne, na čo banka prihliada. Zámerne sem nedávam všetky podmienky, pretože by si z toho mal taký šalát, že by ti to moc nepomohlo. Takže poďme na to. Najskôr budeš dokladovať príjem zo zamestnania. Banka si overuje tvoj príjem v sociálnej poisťovni, preto dohliadni, aby si nemal žiadne nedoplatky. Ale keď máš, nevadí, iba ich treba zaplatiť. Musíš byť zamestnaný minimálne 3 až 6 mesiacov v jednom zamestnaní. Prípadne na výnimku banky akceptujú plynulý prechod z jedného zamestnania do druhého. Iba jedna jediná banka akceptuje 3 mesiace. V ostatných musíš byť dlhšie. Celý príjem sa ti priemeruje za 3 až 6 alebo 12 mesiacov. Preto v čase pred podaním žiadosti makaj na maximum. Nadčasy a bez PN-ky a bez OČR-ky. Druhá možnosť, ako vydokladovať príjem banke, je príjem zo živnosti. Musíš mať živnosť aspoň 12 mesiacov, alebo musíš mať podané daňové priznanie. Daňové priznanie je podmienka. Nesmieš mať mínusové daňové priznanie. Iba jedna jediná banka akceptuje mínus 3 000, ale zvyšné podmienky tejto banky nie sú nič moc. Jedna jediná banka akceptuje hypotéku na základe predložených faktúr až do výšky 63%. Banka overuje v sociálnej poisťovni, či nie si dlžníkom. Príjem vieš zdokladovať nielen zo zisku, ale aj na základe dosiahnutých obratov. Ďalšou možnosťou je zdokladovať banke príjem z SROčky. Napríklad taká Prima banka neakceptuje príjem z SROčky. Ostatné banky to majú skoro rovnako.
Akceptujú daňové priznanie za 6 mesiacov, ale samotná SROčka musí mať aspoň 12 mesiacov. To znamená, že ak zdokladujem príjem SRO, tak musím mať daňové priznanie z minulého roku, v ktorom mohla byť firma založená 6 mesiacov pred koncom roka, aby som mal daňové priznanie za 6 mesiacov. A žiadať môžem, až keď bude mať SROčka 12 mesiacov. To znamená, že keď SROčku založíš v júli, prebehne 6 mesiacov, podáš daňové priznanie, tak znovu v júli, keď už bude mať tvoja firma rok, tak môžeš žiadať. Ďalšou možnosťou navyšovania svojho príjmu je príjem z prenájmu. Banka môže akceptovať tvoj príjem z prenájmu, ale musí byť aspoň 6 mesiacov ten istý nájomca. Treba mať nájomnú zmluvu. Príjem ti musí chodiť na účet, preto musíš vydokladovať výpisy z účtu a musíš mať príjem registrovaný na daňovom úrade. To znamená, že bude si pýtať DIČ kartičku, že ten prenájom je zdaňovaný. Ďalší spôsob, ako navýšiť príjem, je spoludlžník alebo ručiteľ. Ich plat je posudzovaný rovnako ako tvoj. To znamená, že ti to zdvihne úverový rámec, teda výšku tvojej hypotéky. Preto keď máš niekoho, kto by s tebou išiel do úveru a on sám ešte neplánuje vziať hypotéku, tak ti zatiaľ môže pomôcť svojim príjmom. Potom ťažšie ho je dostať z úveru preč, ale aj to sa dá. Ak výška zostatku tvojej hypotéky bude dostatočná tvojmu samostatnému príjmu, vtedy banka bude súhlasiť, aby on odišiel. Teda vysvetlím to takto. Tvoj dlh klesá, tvoj príjem stúpa a stále si ho môžeš navyšovať. Takže keď sa naplňa podmienky, že v úvere môžeš zostať sám, že tvoj príjem je dostatočný, tak banka bude v poriadku. Banka bude úplne v pohode s tým, aby tvoj spoludlžník vystúpil z úveru, pretože tvoj príjem je dostatočný, aby si to splácal. Ďalšou možnosťou, ako navýšiť príjem, je príjem z alimentov. Súdom stanovené a vyplacané na účet, niektoré banky to akceptujú. Ďalšou možnosťou je príjem z dohody o vykonaní práce alebo pracovnej činnosti. Áno, v kombinácii s trvalým pracovným pomerom to niektoré banky akceptujú. Ďalším spôsobom je príjem zo zahraničia. Väčšina bank to akceptuje, ale treba byť zamestnaný 6 až 12 mesiacov a dať si potvrdiť príjem na tlačivé banky.